všetky naše kade vyrábame ručným laminovaním, ako vidíte na tomto videu. Rozdiel medzi ručným a strojovým laminovaním a nanášaním farby je ten, že pri strojovom striekanom zostávajú v lamináte a vo farbe vzduchové bublinky, ktoré znižujú životnosť samotného laminátu. Ako vidíte, pri ručnom laminovaní sa nanáša farba niekde aj vo vrstve 1,5–2 mm. Pri striekanom je to maximálne 60 mikrónov, to je 0,6 mm. Naša firma laminuje vyše 20 rokov. Používame zásadne materiály od firmy Ashland, z ktorého sa vyrábajú námorné lode. Taká loď stojí v mori v prístave v slanej vode 20, 30, 40 rokov a funguje. Takže tu je kvalita určite zabezpečená.